Ak hľadáte dvojizbový byt, ktorý má naozaj štedrú výmeru, je po rekonštrukcii a ponúka komfort moderného bývania, tento byt na Benádovej ulici by vás mal zaujať. Poďte ďalej. Kuchyňa je priestranná, kde sa bez problémov zmestil aj jedálenský stôl, čo dnes pri dvojizbových bytoch nie je vôbec samozrejmosť. Je to miesto, kde sa nielen varí, ale stretáva sa aj rodina a priatelia. Po vstupe do bytu vás privítajú bezpečnostné dvere a priestranná chodba, ktorá už na prvý pohľad ukazuje, že tento byt nepatrí medzi typicky malé dvojizbové byty. Veľkým plusom sú dôsledne riešené odkladacie priestory. Obývačka je svetlá, príjemná a poskytuje dostatok priestoru. Jej súčasťou je balkón, ktorý prirodzene rozširuje obytný priestor a veľkým benefitom je klimatizácia, ktorá zabezpečí komfort počas horúcich letných dní. Spálňa je oddelená, tichá a veľmi príjemná. Veľkým benefitom je veľkorysá vstavaná skriňa, vďaka ktorej máte dostatok úložného priestoru bez ďalšieho nábytku. Byt má murované kúpeľňové jadro a samostatné WC, čo zvyšuje komfort bývania. Celý byt je po rekonštrukcii, takže je pripravený na okamžité nasťahovanie. Byt na 7. poschodí znamená viac svetla a viac pokoja. Vďaka novému veľkému výťahu je aj týždenný nákup alebo presun kočíkom pohodlný. Praktickým bonusom je aj dostatok parkovacích miest v okolí. Ak hľadáte dvojizbový byt po rekonštrukcii s výmerou 58 m2 a s klimatizáciou, veľmi rada vám ho ukážem.